Súťaž o najlepšiu internetovú stránku slovenských miest a obcí vyhrala západočeská obec Nemčovice. Fakt, že do súťaže zlatýerb.sk nepatrí, si nevšimla porota, ale médiá. Česi napokon získali mimoriadnu cenu. Tvrdia, že nešlo o podvod, len o recesiu. Na začiatku bol nápad porovnať sa so slovenskými obcami. Internetová stránka Nemčovic totiž získala už niekoľko ocenení na českých súťažiach. Starosta si zaregistroval doménu Nemcovice.sk a preložil úvodnú stránku spolu s linkami do slovenčiny. Bol to v začiatku taký šok, že vlastne 11 porodcov si to nevšimlo, ale nakoniec naozaj tá stránka bola dokonale urobená. My sme nikoho nechtěli podvést, je to skutečně jenom webová recese. My jsme přitom zjistili, že neumíme pořádně slovensky psát, přestože jsem si to třeba do té doby myslel. Jsme to dokonce privítali a jsme dokonce neprezradili ani porodcom, že v tomto prípade ide o zahraničného partnera. To znamená, že bola úplne seriózne hodnotená. Starosta nenechal nič na náhodu. Českú identitu napríklad ukryl za slovenské mestečko Nemcovce, ktoré sa ukáže po kliknutí na link s mapou. V oblasti napríklad cestovného ruchu bola medzi mnohými slovenskými stránkami na prvom mieste. Snahu českého starostu napokon porota ocenila mimoriadnou cenou za najlepšiu zahraničnú internetovú stránku v slovenčine. Táto kategória sa od budúceho roku stane súčasťou súťaže. Mimoriadne ocenenie za zahraničnú internetovú stránku v slovenčine si starosta Nemčovic príde osobne prevziať do Bratislavy. Katarína Korecká, Slovenská televízia.